Tak pre dnes pozdné poobedie alebo raný predvečer, prosím vás, ak máte svoje Biblie alebo bude premietané tu. Časť verša už máte tam v tom kúte. Z prvého listu Korinťanom, z prvej kapitoly chcel by som prečítať od 18. po 24. verš a zamyslieť sa nad niektorými myšlienkami, ktoré mňa boli oslovili a s ktorými by som sa rád aj s vami zdelil. Možno sa to zvykne čítať pri pamiatke, alebo čak, pretože je to slovo kríža, ale ono má svoju hodnotu pre náš každodenný život a tak je dobre, keď si to môžeme zopakovať. Ak ste si našli prvý list Korinťanom, prvá kapitola od 18. verša na slovo nečítam. Lebo slovo kríža je tým, ktorý inú bláznostvo. Ale nám, ktorí dosahujeme spasenie, je mocou Božou. Lebo je napísané, zahladím múdrosť múdrych a rozum rozumných zavrhnem. Kde je múdry? Kde je učený v zákone? Kde je disputant tohto sveta? Či Boh neobrátil múdrosti tohto sveta na bláznostvo? Lebo keď v múdrosti Božej svet skrze múdrosť nepoznal Boha, zaľúbilo sa Bohu skrze bláznostvo kázne spasiť veriacich. Keďže i Židia žiadajú znamenia, i Gréci hľadajú múdrosť, my kážeme ukrižovaného Krista. Židom pohoršenie, Griekom bláznostvo, ale tým istým povolaným Židom i Grékom Krista Božiu moc a Božiu múdrosť. Nech Pán požehná svoje slovo v našich mysliach, ale ešte viac aj v našich srdciach. Slovo kríža, ono sa to tak ľahko povie, čak máme ho ako veršík vypísaný. Čo je to, to slovo kríža, o ktorom Pavel s takouto horlivosťou píše veriacim do Korintu? Nuž, jednoducho povedané, je to vlastne slovo evanjelia. Je to tá radostná správa, že nasmať odsúdený hriešník má šancu na život, má šancu pre večný život skrze dobrovoľnú obeť Pána Ježiša Krista na dreve kríža. Jednoduché však, niekedy možno až príliš jednoduché a potom sa pýtame, no ale keď je to také jednoduché, tak prečo ľudia ho nechcú prijať? Komu sa hlása to slovo z kríža? Všetkým ľuďom. Po celom svete, od čias, keď Pán Ježiš Kristus dal svojim učeníkom však tú úlohu, a oni to aj začali robiť. A ten sviatok sme si spomínali pred niekoľkými týždňami. Sviatok letníc, alebo 50-tnice, alebo Pentekost, ako sa z gréčtine povie. Prosím? Letníce. A čo som povedal? Povedal som? Dobre. Peter stál a keď dal ten úvod, že teraz pred vami sa naplnilo to, čo Pán Boh sľúbil, vlastne prechádza na podstatu celej tej jeho kázne. A čo bol základ alebo obsah tej jeho kázne? Bude, že každý, ktokoľvek bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Mužovia Izraeliti, počujte tieto slova Ježiša Nazarejského, muža od Boha pred vámi presláveného mocami a zázrakami a znameniami, ktoré skrze neho činil Boh medzi vami, aj sami je to tmiete, toho určenou radou a predzvedením Božím vydaného ste vzali a rukou bezbožných pripeli na kríž a zavraždili, ktorého Boh vzkriesil, oprostiac bolestí smrti, ako aj nebolo možné, aby bol ňou držaný. Od samého začiatku sa káže toto slovo kríža, sa káže toto evanjelium. A potom ďalej, neskôršie Peter ešte raz opakuje, nech teda vie istotne celý dom Izraelov, že i Pánom, i Kristom ho učinil Boh, toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali. A toto isté slovo kríža sa až do dnešného dňa, aj v tejto modlitebni, ale aj po mnohých modlitebniach po celom svete hlása. A zase tá otázka. No a kde sa výsledky?
No, dnes sa už nehlása len takto. Z tohto miesta, už či je to stolík, alebo kazateľná, alebo lektorňa, alebo akokoľvek nazveme túto pomôcku, kde si ten, ktorý vykladá Božie slovo, môže položiť Bibliu aj poznámky. Rádio, televízia, internet, na každom mieste, v každej chvíli, po celej zemeguli sa dnes hlása toto slovo kríža. Hlása sa všetkým ľuďom, pretože niet rozdiel medzi ľuďmi. Všetci zhrešili, všetci postrádajú slávy Božej, ospravedlňovaný sú zdarmo jeho milosťou skrze vykúpenie v Kristovi Ježišovi. A tak ľudia počujú. A keď niečo počujeme, tak máme aj právo, ale aj povinnosť niečo urobiť. Sa rozhodnúť, či to slovo príjmeme, alebo to slovo nepríjme. Tým, ktorí hynú, je to slovo kríža bláznost, lebo to nedáva zmysel. Niektorý raz povedal, že to však to nie je humánne, aby ste človeka zabili. A potom tvrdili, že had, ľudská obeť oslobádza ľudí z hriechu. No ale tým, ktorí sa zachraňujú, je to slovo moc Božia. Som ospravedlnený a spolu s Kristom som dedičom Božím. Vieme, čo je to slovo z kríža. Vieme, komu sa hovorí. A kto vlastne hovorí to slovo kríža? Nuž prvý, ktorý o tom hovoril, alebo možno nie toľko slovami, ako my dnes však rozmýšľame o slovách, ale prvý, ktorý znázornil toto slovo kríža, vlastne bol sám Boh. Keď Adama aj Evu odial do kože. Prečo? Pretože oni smeli žiť, pretože niekto iný dal svoj život. A už tá podstata kríža, tá zástupná obeť bola tam. Boh im to ukázal. A oni, pokiaľ to nezodrali, a možno si aj zodrali za 900 rokov, keľko Adam žil, čak? Či menej? Niesli na sebe to znamenie Božej milosti, tej zástupnej obeti. Ja žijem, pretože niekto iný dal svoj život pre mňa. Aké úžasné svedectvo. Potom počas starej zmluvy, musím trošku zrýchliť, máme kňazov, máme prorokov, máme celý systém obetí, ktoré boli predobrazom toho, čo Pán Ježiš Kristus potom spravil na dreve kríža. Ako to všetko vlastne priviedol k jednému vyvrcholeniu. A potom čítame v liste Židom jedna, jediná, dokonalá obeť. A už nemusíme viacej obetovať zvieratka, pretože bola jedna dostatočná alebo postačujúca obeť prinesená. Máme Ježiša, ktorý hovoril toto slovo. Priblížilo sa kráľovstvo Božie. Čiňte pokánie, verte evanjelium. Už ktoré evanjelium? Že máme problém. Ten problém sa volá hriech. Ale je to riešenie, lebo Boh počas storočí ukazoval na to riešenie. Nie väčšej lásky nad to, aby niekto dal svoj život za svojich. A pritom my sme boli Božími nepriateľmi, keď Kristus zomrel za nás. A len potom sme sa stali priateľmi, deťmi Božími. Učeníci, ako som povedal, na deň letníc prevzali tú fakľu. Potom sú tu apoštolovia, Pavel, ktorý mocne
hovoril toto slovo z kríža, ktorý bol aj veľmi prenasledovaný pre toto slovo kríža. A každá ďalšia generácia až do dnešného dňa, pre ktorú je toto slovo z kríža skutočne spasenie Božie. Mali ho zvestovať aj Korinťania. Počuli ho, mnohí boli oslovení, mnohí vyznávali, že sú veriacimi, ale prišlo k podeleniu. Ľudia sa začali prikláňať ľuďom namiesto toho, aby boli zostali blízko pri svojom pánovi Ježišovi, toho jediného, ktorý ich mohol a ktorý ich môže držať v zväzku duchovnej jednoty. Ako náhle sa začneme deliť a prikláňať k ľuďom, tak máme problém. A evanjelium začne trpieť. Evanjelium nepôjde dopredu. A Pán Boh vedel, aké sme tvory, stvorenie. A prorocký to už bol oznámil. Izajáš zapísal, tak povedal Pán, pretože sa blíži tento ľud svojimi ústami a svojimi rtami ma ctí, kým svoje srdce vzdialili odo mňa a že ich bázeň, ktorou sa ma boja, je naučeným prikázaním ľudí, preto hľa i ja učiním ešte iné divné veci s týmto ľudom. Divné pre divné. A zahynie múdrosť jeho múdrych a rozumnosť jeho rozumných sa skrie. Keď Izajáš zapísal tieto Bohom vnuknuté slova, boli pohnuté časy. Dokonca aj my dnes žijeme v veľmi pohnutých časoch. Keď Pán Ježiš žil, keď Pavel však bol v Izraeli, nebolo ľahko. Bolo šakovo. Bolo aj veľa cudzincov. Bolo veľa názorov, bolo veľa filozofií, bolo veľa škôl, bolo veľa učenia, ale to, čo chýbalo, bol ten duchovný rozhľad. Boh povedal, že budú určití si ľudia. Nemôžem uniknúť dojmu, že v Izajáši máme presne opísaných farizejov, ale aj falošných učiteľov, ktorí prevracali potom túto Božiu milosť na farizejstvo, zákonníctvo, skutkárstvo a tak ďalej a tak ďalej. Ale práve preto, že vedel, aké problémy budú, on už mal pripravené riešenie. A to riešenie je zase iba to slovo kríža. Pán Ježiš Kristus, jeho smrť, jeho slávne zmŕtvychvstanie, aby som ja ako hriešna bytosť mal šancu na život. Aby mi bol odpustené, aby som bol omilostený, aby som prešiel zo smrti do života a potom vydával svedectvo o tom, nie o človekovi, ale o živom vzkriesenom pánovi. Ale ľudia ako ľudia mi radi, použijem to slovo, mudrujeme, čak? Ako sa to povie. A tak Pavel sa dotýka aj tejto našej kvality alebo slabosti. Kde je múdry? Kde je učený v zákone? Kde je disputant tohoto sveta? Neviem, či ste si voľa kedy všimli. Ja som si to všimol len teraz nedávno, že sú to vlastne tri spôsoby rozmýšľania vo svete, medzi ľuďmi, v spoločnosti, akokoľvek to chceme nazvať. Kde je múdry? Pripomína to akoby akademické vzdelanie. Kde je učený v zákone? Teologické vzdelanie. Kde je disputant tohoto sveta? Filozofické vzdelanie. Nepochopte ma mylne, každá táto veda má svoje dobré aj užitočné príspevky. Čak? Akademické vzdelanie. Čo by sme boli bez doktorov? Pomáhajú. Pán Boh dal doktorom múdrosť aj schopnosť, aby vedeli. Teologické vzdelanie. Taktiež. Filozofi, no o tom by sme mohli filozofovať, čak? Či sú užitoční alebo nie. A zvlášť tí, ktorí boli na strednej škole, kde mali aj filozofiu, aj také tieto. No ale pravím, každé toto odvetvie nám pomáha v určitom zmysle v našom každodennom živote.
dáva nám veľa odpovedí, na základe ktorých potom nám sa život zľahčuje. A predsa, ak sa nedotknú jednej jedinej veci, a to je otázka večnosti, tak všetká múdrosť tohoto sveta, všetky knižnice, plné všetkých kníh, ktoré boli napísané, ale ak sú bez Boha, tak sú bláznostvo. Lebo, a povedzte mi, čo je lepšie? Aby človek išiel chorý do pekla, alebo zdravý? Ha? A jedno aj druhé je zle, však? Ak sa múdrosť tohoto sveta odvojí od Boha a neosloví otázku našej večnosti, tak máme problém. Máme veľký problém a za to aj Pavel, vedený Božím duchom, zapisuje. Nepomáha to. A tak máme dva pohľady na múdrosť. Máme Boží pohľad na múdrosť a máme ľudský pohľad na múdrosť. Božia múdrosť je slovo Evanjelia, slovo kríža. A z ľudského hľadiska, alebo z hľadiska ľudskej múdrosti, slovo kríža je bláznostvom. A tak máme ten tak akoby zdanlivý konflikt. Ale Boh práve týmto bláznostvom, to, čo je v očiach sveta bláznivé, teda kázané slovo Evanjelia, sa rozhodol, že Boh týmto spôsobom bude zachraňovať človeka. Vierou tých, čo budú dôverovať Bohu. Nie seba, nie svoje vlastné schopnosti, nie svoju vlastnú múdrosť a rozumnosť, lebo to je ďaleko od Krista. Ale keď som ochotný sa pokoriť pred Bohom a povedať mu, áno Bože, ty máš pravdu, ja nemám. Ja som hriešný človek a som ochotný prijať aj tvoj rozsudok, ale aj tvoje riešenie pre tento môj problém. Tak Boh môže pracovať v mojom tvojom živote, Boží duch prichádza, mení nás, robí niečo nové, stávame sa novým stvorením, očisťuje nás, odpúšťa nám, obživuje nás, však sme regenerovaní, v Kristovi sme novým stvorením, otvárajú sa nám duchovné oči a len pomocou Božieho ducha môžeme vnímať potom toto Božie slovo ako skutočne Božiu múdrosť, Božiu moc. Aj keď je to slovo kríža. Ale človek ako človek, čak za týchto keľko tisíc rokov sa nezmenil. Nevediac alebo nechtiac to priznať, žiaľ v mnohých prípadoch, človek je stvorený na Boží obraz. Ako jedinečné stvorenie, ktoré má inteligenciu, teda rozumnosť, umnosť a potom múdrosť ako to konečné uplatnenie čak rozumnosti a umnosti, vedieť to v každodennom živote využiť. My si chceme veci overiť. Či je to naozaj tak? Možno aj kvôli tomu, že kedysi Eva bola oklamaná a mnohí po nej. A potom mi prišlo, že preto si Židia znamenia žiadajú a Gréci múdrosť. Lebo keď človek pre hriech stratil ten priamy styk s Bohom, Pán Boh sa dal aj ďalej človekovi poznať. Skrze skutky, ale tie skutky vždy sprevádzalo aj slovo. Lebo, pozor, Židia si žiadajú znamenia, ale aj znamenie bez slov sú koniec koncov len divadlo, ktoré ak nemáme vysvetlené, čak ako pantomíma, tak častokrát, koľko nás je, keby nám niekto predviedol nejakú pantomímu, každý z nás by sme si ju inak vysvetlili.
Preto sú slová také dôležité, také vzácne. Lebo bez vysvetlenia tak môžeme to znamenie mylne pochopiť. A potom sa častokrát aj pohoršiť. U Grékov, Gréci zase dávali veľký dôraz na um. Niekedy dokonca aj na úkor telu. Niektorí išli do tých krajností, že telo je nič, telo môže zničiť, vážno je len, aby myseľ fungovala a aby sa myseľ prenášala na vyššie úrovne. Chceli podstatu veci vysvetliť. Muselo to dávať zmysel a preto máme aj to pekné grécke slovo logika. Je to logické, čak dáva to zmysel, ale zasek znamenia bez slov, ktoré by vysvetlili to znamenia. Logika bez Boha, koniec koncov človeka vždy privedie k jednému istému cieľu a to je smrť. Ako fyzická, tak aj duchovná smrť. Ale tí, čo úprimne hľadajú, aj v tých znameniach, aj v tej logiky, tí, čo naozaj úprimne hľadajú, hľadajte ma celým srdcom, hovorí Hospodin, a nájdete ma. Božia odpoveď je ukrižovaný Kristus. Áno, z ľudského hľadiska, či gréckého, či židovského, Židom pohoršenie, lebo ako môže Mesiáš byť ukrižovaný ako ten najhorší zločinec? Grékom bláznosť, ako môže jednotlivec ospravedlniť mnohých? A kdeže celý svet? Ale ako som povedal, tí, čo skutočne hľadajú, dostávajú v slove kríža Božiu odpoveď aj na túto otázku. Tí, ktorí sú samým Bohom povolaní. Lebo tí istí Židia aj Gréci, ktorí sú ochotní nielen počuť, ale aj vierou prijať to, čo Pán Boh hovorí, to, čo Pán Boh ponúka, pre tých je slovo kríža Božia moc, čo zachraňuje, Božia múdrosť, čo otvára oči a posvecuje. A tu vlastne aj Pavel akoby zdôrazňoval, dokončoval tú myšlienku, ktorú začal v 13. verši 1. kapitoly. Nečítali sme ten verš, prečítam ho teraz, kde hovorí, či je Kristus rozdelený, či bol Pavel ukrižovaný, či ste pokrstení v meno Pavlovo? Nie. Teda tie podelenie absolútne sú nezmysel. Vlastne to je bláznostvo, keď človek skladá nádej v človekovi. Ale keď človek začne svoju nádej skladať v Bohu, to je to pravé. Vtedy aj to slovo kríža prináša ten pravý úžitok, tú dobrú úrodu. Potom vlastne to slovo aj vykonáva to, na čo bolo poslané. Prináša život. Lebo stredobodom slova kríža nie je hriešný človek. Nie je to kazateľ, nie je to nikto z ľudí. Je to Kristus. Ten, čo sa jediný, nevinný obetoval pre hriešných ľudí. To je tá radostná správa. Aj keď je to slovo kríža. To je tá moc a múdrosť Božia, ktorou povolávame ľudí k zmiereniu sa s Bohom. Ale zasek. Čo zmieruje ľudí s Bohom? Kristova obeť. Jeho zástupná obeť. Pre teba, pre mňa. A tak ten kríž symbolizuje, alebo náje tým obrazom, ktorý nám má stále pripomínať to znamenie, ale aj tú múdrosť Božiu pre záchranu tých, čo mu úprimne veria. Tí, čo sa spoliehajú na Kristovo dielo spasenia. Výzva pre mňa a pre teba je, aby sme nehľadali ani znamenia, ani múdrosť na inom mieste. Ono nám sa ponúka dnes tu.
osobe, v diele Pána Ježiša Krista, nášho spasiteľa. A tak to, čo nám ostáva, je, aby sme ho my prijali. A keď ho my prijmeme, vtedy ho budeme môcť aj s presvedčením odovzdávať iným, odovzdávať ďalším generáciám, vydávať svedectvo o tom, že my sme to skúsili, funguje to a preto môžeme to odporučiť aj iným. A keď to urobíme, tak výsledky, čo by sme my najradšej videli, prenecháme Pánu Bohu. Večnosť ukáže. Večnosť ukáže, či sme dobre alebo nie tak dobre prenášali toto, zvestovali toto slovo z kríža. Ale ako aj vravím, nie je to, čo my vidíme, ale to, čo vidí Boh. To, čo je v mojom srdci, to, čo je v tvojom srdci. A či to všetko, čo robíme, robíme jemu na slávu a ľuďom na požehnanie. A tak nech Pán požehná toto jeho slovo aj v našich mysliach, ale aj v našich srdciach, aby sme pokračovali o tom rozmýšľať. Ale aby to nezostalo iba na filozofovaní, ale aby sme toto slovo kríža pretvorili v skutok, aby tvoje a moje svedectvo bolo povzbudené, posilnené, aby sme smele hovorili o ukrižovanom, ale aj z mŕtvych stalom večne živom Pánovi Ježišovi Kristovi. Amen. Poprosím vás, povstaneme a spolujeme. Oče náš nebeský, aj v tejto chvíli, keď sme znovu postavení pred Tebou, Ti chceme poďakovať za Tvoje krásne slovo. To slovo, ktoré si nám ľuďom daroval, aby sme ho mali, aby sme sa v ňom vedeli tešiť, radovať, kochať, užívať. A aby sme to slovo potom v sile Tvojho ducha vedeli aj uplatňovať v svojom vlastnom živote, vo svojom rodinnom živote, v zborovom živote, v živote spoločnosti, kde nás máš práve v tejto chvíli. Tak, Pani, uvedomujeme si, že tak, ako bolo protivenstvo, keď Pán Ježiš bol na zemi a hovoril toto slovo, aké protivenstva zažil aj Pavel, keď hovoril toto slovo z kríža, tak nechceme byť idealisti a si myslieť, že my sa tomu vyhneme. Prosíme o silu, o vytrvalosť, keby aj prišlo, dokonca aj prenasledovanie pre toto Tvoje slovo. Aby sme stáli pevní, lebo Ty si povedal, že aby sme sa nebáli, čo odpovedať tým, ktorí by žalovali na nás. Veď Tvoj duch nás bude viesť v tých pravých odpovediach, aby sme vedeli, čo máme povedať, aby sme vydali svedectvo o tej nádeji, ktorá je v nás. Tak, Pane, prosíme, aby sa Tvoje slovo rozhojnilo v našich srdciach, v našich mysliach, v našich ústach. A tak, aby v tomto krátkom čase, ktorý nám ešte zostáva tu na zemi, sme splnili to poslanie, ktoré si dal svojej cirkvi, aby sme robili presne to, čo máme robiť. Tebe na slávu, nám a tým, ktorí poslúchajú, na požehnanie. A Tebe, živému Bohu, nech je chvála, sláva a česť, mene Ježiš Kristus. Amen. Amen.